is frightful, but the fire is so delightful. And since Neviem, či ste dostali niečo podobné ako ja, ale obalok Brumíka je fakt umenie. Kameraman dostal dobré veci a ja holého. Keďže mám malú auru, poďme pohľadať niekoho, kto mi ju dá. Ideál. Keď mi nechceš dať auru, tak poď sa guľovať. Takže aké z toho plynie ponaučenie? Nikdy nepočúvať Santu. Ideš do pekla. Takže ako ma to naučila tá šibnutá sova Uno Reverse Card. Teraz. Aura vyhodnotenie.